na to ryti. Koronárky sú v horšom stave, než sme čakali. No, nie, nie tak nahlas. Je diskutabilné, či sa nám do tej tenkej steny podarí niečo našiť. Len či to vydržia bypassy, keď ho naštartujeme. Všetkých nás zabije, keď to nezvládnete. Máte byť sústredená, nie vtipná. Šéfe, je to na vás. Tak sa sústreďte. Teraz sa môžete modliť.